To się czaucie, czaucie, moi mene buddy, a witam was w pyszną videjka, tentokrotnie jest tank X, a idziemy si dneska otestować właśnie tento kit, czy Thunderka X, Daliki X, play, more mods, a nam si, nie wiem, z random battle, co tu riešime. Nie mamy co riešić, oj tak. Úplnie jedno wszystko. Dobre, dobre, no, poď. Pripoj sa, hráme, ready. Alebo vlastne tu by sme si mohli dať ofenzíva, tu si dáme ofenzívny kit. To je vlastne Twinska a Twins a Mamot. By som mal byť presnejší a už ideme. Čiže ideme. A všetci testujú. Chuda chlapec. Aj. To je dosť napätá ofenzívny kit. Prečo mi tu neukazuje tieto? To mi malo ukazovať drogy, a neukazuje. Všetky tri drogy, tak mi tam a ideme. Tak. Oh my gosh. Môžeš mať kľudne. Chlapče, ťa rozbijem šancu. Pretože teraz oni mňa môžu rozbiť. Kde je tu heal? Všetko je červené. Aj, všetko je červené. Oprčiť. Rozbijame ho. Dannyho ideme. Danny, poď. Danny mi dá jednu ránu a som rip. Čo? Jasné, že. Danny mi dá jednu ránu. Môžem spinkať. Dobre, offensive kit. Haha, ja som mu dal jednu ránu, ešte som bol omdlil. Oh my god. Danny, Mr. Danny, Kundes. Všetci idú na mňa. Nie? Všetci na mňa. Ej, to sa mi nepáči, keď idú všetci na mňa. Tento ofenzívny kit celkom pekne vyzerá, sa mi páči veľmi. Už som si ho aj kúpil. Ej, dobre som si ho mal dať unhealation kit. Oleg mi ho vyžral, ty toulen, fuj. Hnusak jeden. Iba vyžierajú všetci. No, tak ja to iba takto budem obrániť na dneska. To je čo? Nestrkaj! Double keyless, šulines. Všetky tri drogy? Yes. Ešte ten boost. Oh, yes. Oh my fucking god, pusti ma. Pusti ma, ty hovniak. Všetky tri, oh my god. Dávam mu damage, jak vy. A už mi došiel atom. To je zlé. Stále je to dobré. Blbne obraz, toto sa mi nepáči. Lebo mám málo života. Potrebujem bandáž. Bandáž? Bandáž. Do prčic. Danny. A zase Shooter X. On iba na tejto mape hrá. Veď na väčšom leveli, čo som mal, tak tam bol tento v kuse. On nič iné nehrá. Divný chlapec. Tu istú hru v kuse. Danny. Mal asi výpadok internetu. Ripoky. A ideme hneď na ňu. To pitvora. Zabil, bože. Strašne.
pozrite, a bude strom. To je hovedo! Ja mu dám normálne report, počkaj. Ako sa tu reportuje? Report. Ach, poď. Chlapec. Reportujem ho. Chlapček. Ideme na ňo, pekne. Musíme rozbiť. Offensive kit with annihilation kit. Oh my god, som ho rozbil jak vínečko. Ja nemám regel. Towering das. Das dobrý nebra spundes. Kunde šunta. Ale nemal by tam byť? Áno, je tam. Očividne to poznajú už hráči. Easy kill. Kunde, zádu, zádu, Danny, hnusný. Jo, hrá tu už aj väčší level, tu sú 3. 3 zlaté, tie červené, ona. 3 červené, tie šunasy. Strike termination. Takto by to mal byť. A pridalo mi to. To môže byť. Aha, Shunes. On si to vybíja na mne. No, zase ma shooter zabil, aby šľach trafil tam, kde. More, nažere ma Danny a shooter ma doraz. Hajzo. Zase strik. No kuse, špina veď má kuse šťastný na tým nohom. No už natrafil, dobre. Oh my fucking god. Double kill. Мафага. Сука, блядь, иди нахуй. Если бы хотел, так мне дай одну рану, але... Я бы... Толлен и жмада карс. Все эти за то претекают, как живу, но... Где мы на заводу? Дай. Makak. Makak magie. Oh my god, ultra kill. Jak vím. Jasné, odzadu. Chlapče, lebo nevieš. Musíš odzadu. Šľach trafú tam, kde si. Kto tu má hunter? Či hammer? Ježi, tyto efekty mám tak rád. O, ešte atom. To tak milé, keď má všetky tri drogy, lebo to sa úplne tedy úplne dáva. Ty kuky, ty kuky. Áno, choďte všetci po mne. Tak, tak. Lebo všetci po mne iba. Lebo iba tak ma vedia zabiť, keď idú všetci po mne. 18-9 môže byť. Zase shooter. Ty hoviak. O, odzadu. Vyhuj ma. Mare odzadu. Dúfam, že to nebude musieť cenzurovať zase. Nechce sa. Lebo ty svinia šúterská. Fuj. Tam máš pomstiu svete. Pre vás má rýchlejšie dávanie, že ja jeho. Ja mám tento. Ja mám mamut. Najsilnejší. Tento raj s tým. Steampunk, tento ako robený skin, je úplne ohovne. Ty kokos. Strašné. A zase regeneration nikde, možno si nemám však. Jasne. A. Nemusíme snívať, je. A nedoplnilo mi to celý život, fuj. Ale nie. Ty hoviatko.